písať niečo také, že to je utopia, tak to môže fakt len kokot. Nehnevajte sa na mňa. Sa zamyslite nad tým, čo to do piči toto euro sem prinieslo. Biedu, hlad a žobrákov. Kto sem priniesol to pojebané euro? Na jakú piču nám je takých investorov, ktorým dávame stimuly? Na eurovaly a na všelijaké pičoviny peňazí je? Nepýtajte sa ma chujoviny, že my nemáme riešenie, že ja všetko len kritizujem. Budem kritizovať. A čo mám akože robiť? Čo ich mám chváliť? Však tu do piči na nič není. Na byty není, na jedlo není, na šeky není, na školy není, na nemocnice. Nikde není nič. A oni potom, keď sa tam trepú, tak odkiaľ zoberú? Oni odkiaľ? Oni sú ako múdrejší, ako sme my? No nie sú múdrejší, lebo dohnali republiku do takejto sračky, v akej sa teraz nachádzame. A ja viem, že sa to zle počúva, ale my budeme kritizovať. A nikto mne nekritizuje, že ja ich kritizujem. A čo mám ako robiť? Čo ich mám hladkať? A oni ešte normálne